Čiže tu podľa kontextu treba zvyšovať, či kosa je kosa ako celok, alebo kosa ako železná časť. Aj kosiská môžu byť železné, ale väčšinou sú drevené. Základné nejaké tie časti, kosy, toto je list, krk, skúsim aj nejaké české termíny. Ale list je list, aj po slovensky, aj po česky, aj krk je po slovensky, aj po česky. Rúb, spodná časť je rúb, kosy, horná časť je líce, líc, kosy. Ostrie, vpredu, k vám vpredu, to je to ostré, táto časť je chrbát, čo je pri mne. Na chrbát je vystužený takým lemom, hovorí sa tomu niekedy, že prúd. To je takéto zhrubnuté a robí tu vlastne výstuž z toho listu. Na krku býva trň, čípek, čapík, ktorý slúži na upevnenie do kosisko má taký dúlek, jamku, do ktorého ten čapík zapadne. Dva dôležité pojmy, špička kosy a pätka kosy. Ona má každá tá časť potom svoju špecifickú funkciu a úlohu, to si povieme viacej potom keď budeme začínať sa učiť kosy. Takže to je kosa, vlastná kosa, potom je kosisko alebo kosište po česky, ale aj dôvodne sa používajú tie pojmy. Zase môžu byť tie kosiská rôzne. Čo kraj, iný mrav, iný región, ináč vyzerá kosisko. Mám takú jednu brožúročku, máme hore na izbe, donesenú, treba sa dobre, to budeme trošku tak používať, alebo ja ju používam ako učebnicu pre vás. Je to od jedného, je v češtine, česká, alebo od moravského autora, je vynikajúca. Keby bolo možné, odporúčal by som vám nejakú opatriciu robiť. V Buchloviciach sa dá kúpiť. Tam som to ja kúpil, zatiaľ myslím, že ešte nejaké sa aj nájdu. Je taká základná, taká ako učebnica, dalo by sa povedať. Takže kosisko, budem sa držať tej učebnice našej. Tam ten autor rozoznáva 3 typy kosísk. České, moravské a slovenské. České kosisko má 2 rúčky. Kosisko má rúčku spodnú, alebo dolnú a vrchnú, alebo hornú. Základná časť môže byť buď priama, ale pri kovových, ale pri niektorých drevených kosiskách je takáto zvonená. Toto je kosisko české. Vyznačuje sa tým, že obidve rúčky, horná a dolná, kosa by mala byť potom tu. Takto. Čiže obidve rúčky idú smerom od kosy, ako fúrik, trakaš. Tak sa trošku drží. Moravské kosisko má tieto rúčky smerom ku kose. Opačným smerom. A tá tzv. Slovenka má len spodnú rúčku. Horná rúčka nie je. Roman vytiahne. To je najjednoduchší a najlepší vymysel. Je to fakt najlepšie kosisko. Poviem potom, že prečo. Ja tiež som zástancom kosiska bez hornej rúčky. Moja kosa, ešte máme tu jedno takéto isté kosisko, hej, moje, kovové. Hovoril sa mi, keď som na to kupoval, že vraj tu je ruské kosisko, ale toto moje má už 30 rokov minimálne, ako som ho kúpil, možno aj viac. Ty si kedy kupoval to svoje? Ja to dostal přes 10 lety možno. No, to dajú sa aj dneska kúpiť, aj dnešnej výroby. Tieto kosiska je kovové, je ťažšie, a dneska sú aj ľahších materiálov, nejaké duralové. Tu bola taká istá rúčka, kolega ju má. Ja som tú hornú zhodil preč, poviem vám potom prečo. A toto je na odľahčenie trošku, snaha bola. A teraz tomu chlapi hovoria, že to je aerodynamická fujara. Takže kosisko a zariadenie na upevnenie kosy, sa vlastnej kosy na kosisko je obrúčka alebo prsteň, sa tomu hovorí. Sú rôznych typov. Buď je na kľúč, toto je pôvodný kľúč, originálny, takýto kúpite, alebo takýto v obchode, s 2 skrutkami, alebo je obrúčka
bez skrutiek s dreveným klinom, ktorý sa naráža kladiekom. Také ani som nevidel, ani tu také nie sú. Doma som mal. Áno? Aj kovový sa tam dáva z kúži. Ako? Kovový z kúži. Alebo aj kovový sa používa. Otec doma mal taký s kovovým. Ja som mu to potom, keby si strátil, tak som potom dostal. Takže skrutka s vnútorným imbusom buď môže byť 4 alebo 6 hran. Zvyčajne máte, potom je problém, že máte skrutky na 6 hran a už máte 4 hran, tak potom sa kričíme, kto má 6 hran, požičajte mi. U nás tomu říkáme strojek, tam tomu. Áno? Mhm. Alebo môže byť, mal som, neviem či mám, tu áno, aj na kľúč, teda na vidlicový kľúč. Aj také môže byť. Môže byť, tie skrutky môžu byť vedľa seba, paralelne, čo je menej vhodné, neviem prečo mám dva rovnaké. Lepšie je, alebo s jednou skrutkou, to je také najmenej vhodné, to slabšie drží. 2 skrutky držia lepšie, ale ešte je lepšie, keď sú takto šikmo. Toto je najvhodnejšia obrúčka. A môže byť rôznych veľkostí, stredné, väčšie, menšie, vidíte, toto sú zase podľa kosiska. Táto má väčší oblúk, táto má menší oblúk. Tak narýchlo, veľmi stručne k tomuto. Týmto sa nasadzuje, upevňuje kosa na kosisko, kľúčikom sa pritiahne a môžeme teoreticky akoby začať ísť kosiť. Ešte trošku, keď sme pri tých kosiskách. Aké by malo byť? Kosy sú rôznych veľkostí. Vidíte aj tu. Aj tu sú väčšinou 60-ky, to sú také pre začiatočníkov akurát. Ja kosím, toto je moja 8,5 alebo 85-ka. Toto je 120, to je súťažná kosa na súťažné kosenie a bežné kosenie je neveľmi vhodná, lebo to je tak pre otroka, ja hovorím, táto kosa. Pre začiatočníkov samozrejme menšia, pre pokročilejších môže byť väčšia, ale aj dobrý kosec, dobrý kazda by mal mať aspoň 2 kosy, jednu menšiu, jednu väčšiu. Jednu menšiu takú tých 70, 60, 70 a druhú väčšiu tých 80, možno do 90, to už je 90, to už taká dosť pre zdatných koscov. Tej menšej sa hovorí, teraz neviem ako to vyjadriť, taká vykášacia kosa, proste v záhrade, pomedzi kríky, popri plote, kde nie je veľa priestoru a tá veľká kosa je poľná alebo lúčna, ktorou sa kosí potom na voľnom priestranstve na väčších rovných plochách. Toľko k veľkosti kosy. Toto je taká špeciálna kosa, v obchode mám označenie, že lesnícka kosa je krátka, širšia a pevná a tvrdá a lesníci teda ju používajú na obkášanie alebo vykášanie lesných v školkách, kde sú také kriačiny a aj dokonca nejakú tenkú drevinu vie odkosiť a je dosť tvrdá. Kosa, kosisko a prebehnem nejaké tak narýchlo, k tomu sa potom postupne vrátime, vždy sa budeme veci opakovať. Ďalšie tie drobnosti, pomôcky. Aha, ešte jedna kosa, pardon, toto je kosa môjho vnuka, teraz má 6 rokov, už je malá, ale už on ako 4-ročný už ju mal prvýkrát v ruke. Nevie nejako kosiť, lebo sme dosť ďaleko od seba, málo sa stretáme, ale veľmi rád to chytí do ruky. Tavky, poďme kosiť. Dobre, Kupko, poďme kosiť. A to si ty vyrobil nejaké veľké kosisko? Nie, kosisko som iba ja vyrobil. A kosa bola pôvodne taká akože záhradkárska kosa s takým väčším kosiskom, ale kosa bola takáto malá, no tiež akože do záhradky na nejaké také obkášenie. Nie, kosa je originálna, to mi jedna kolegyňa venovala, upratovala kôň, že idem to vyhodiť, v žiadnom prípade doniesť to sem. Takže to je ešte jedna kosa malá. No potom sú pomôcky na údržbu kosy, na ostrenie kosy, k tomu sa neskôr dostaneme, tak veľmi narýchlo. Babka, nákovka. Plochá babka, široká, ostrá babka, úzka. Dnesko si vysvetlíme, čo to obnáša.
Potom to je taká špeciálna babka, vysoká babka, tomu hovorí, rakúska, veľmi kvalitná. K nej sú takéto pomôcky aj, poviem potom neskôr, na čo slúžia. To je na naklepávanie alebo kutie kosy, ako prvá pomoc, alebo pri veľmi zanedbaných kosách je dobré mať aj pilníček. A priebežné počas kosenia, ostrenie, priostrovanie kosy, osla, brousek po vašom sú rôznych zrnitostí, rôznych hrúbok. Hrubá, karborundová, tu ja vám nosím svoje dve takéto hrubé. Hrubá, značka Carborundum, to je vlastne nejaký synteticky vyrobené a potom je prírodný brousek z prírodného kameňa, toto je značky Rozsutec, že vraj najkvalitnejšie v Európe osličky, brousky, Rozsutec slovenský na Kysuciach. Hej, ten kopec, Rozsutec. Tam sa z toho kameňa sa aj vyrába. To robil to nejaký starý pán, ktorý teraz nedávno umrel, syn prebral tú jeho výrobu živného, dvojnásobne zvýšil ceny hneď. Na tom webe u Dudvanov som to dočítal, ani som to sám nevedel. Toulec, oselník, v ktorom sa osla uschováva a nosí za opaskom pri kosení. Voľa, kedy sa robili z kravského rohu, u nás tomu aj tak hovorí bežne, že roh, nie oselník, to je proste roh. Je to skutočne z kravského rohu, toto mám iný, tiež kravský roh. Čiže to je oselník alebo roh. Špeciál tak pre začiatočníkov, výborná pomôcka na naklepávanie, valčekový naklepávač, vyskúšame si ho neskôr. Čo tu ešte máme? Dobre je, pilník je na také hrubé, áno, hrubú prácu. Dobre je mať smírkový, šmirgilový papier na očistenie. Kosa by mala byť čistá, od hrdze, keď ideme naklepávať. Ona by vôbec nemala mať hrdzu. A toto je taký špeciálna pomôcka, húbka, brústa, húbka, veľmi, veľmi jemnučká, akoby brústny papier, ale veľmi jemné, to je také jemné dočisťovanie. A jedna moja osobitná pomôcka, ktorú nikto iný nepoužíva, ani o nej nevie, ale ja už ho nepropagujem, je to nástroj pôvodne určený na ostrenie záhradníckych ovocinárskych nožníc, na strihanie stromkov, orezávanie. A ja som to vyskúšal na kosu a výborne to pomáha. Je to niečo ako medzi pilníkom a hrubou oslou alebo nákovkou. Ja keď nakujem, zase si ukážeme neskôr na valčekovom alebo na babke klasickej, tak potom ešte sa dorovná a aj počas kosenia chytíte nejaký kameň alebo nejaký drôt alebo pletivo pri plote a sa tam to ostre trošku ukazuje, tak týmto sa dá tak operatívne vylepšiť. A videl som v zahraničí, na tom Slovensku mali aj v Taliansku, Rakúšania, mali takýto nástroj, ale väčší. Ten bol určený asi na kosu špeciálne, ale dá sa aj s týmto malým, s týmto nožnicovým nástrojom tá kosa doostriť. A len to boli takí nekolegiálni tí kosci, tam tí zahraniční, všetko pred nami schovávali. Ja som sa prišiel pozrieť, už sa otočil všetko. Tak to my nerobíme, my sme opačne, my radšej všetko pomôžeme, všetko ukážeme, všetko dáme. Zásada platí, ako Robert to platil na ňu. Kosa, britva a žena sa nepožičiavajú. Tak u mňa britva neprichádza do úvahy. Kosu požičiam veľmi rád, tiež som na to doplatil, vidíte, tu je zváraná, jeden ju zlomil. A so ženou mojou, no, neviem, to by ste sa museli vyjadriť. Ja mám dobrú ženu, je to v poriadku. Stačí toľko tak narýchlo tej terminológii. Poďme sa pozrieť na vaše nárade, kto máte svoje, lebo to sme ešte nestihli. Aby sme mohli potom tú kosu zobrať.